Ale čo je? Začo? Tak rýchlo si pochopila, že darovec je nudná sexuálna nula a ja som tu ten neprekonateľný king? Nie, ja som si myslela, že ty mám budeš robiť cirkus, ale ty nám praješ šťastie. Ale áno, prajem. Želám vám ho. Len mi je veľmi ľúto, že vy dvaja šťastní nikdy nebudete. A je to tu. Blbé sarkastické reči. Má dve deti. Malé. Áno. A to je presne to, čo chcem. Toto chceš? Byť matkou dvom cudzím malým deťom? Áno, ty žiarlíš, pretože ja budem mať rodinu a ty ostaneš sám. Vilma Hauptmannová, ty nedokážeš byť matkou vlastnej dcére. Dokonca ani Laure nie. Nie to ešte dvom cudzím malým panchartom. Oliver a Barborka nie sú cudzí, dobre? Ale čo sa to tu snažíš? Koho tu presviečaš? Poznám ťa 20 rokov. Ako svoje staré trenky, ty len k ním chceš patriť. Ale v skutočnosti stále patríš ku mne. Si naivný, sentimentálny som. Ty nechápeš, čo ti tu vravím? Nechápeš? Ja stále milujem. Vždy ťa budem milovať. Ty nevieš milovať. A ty vieš? Alebo len klameš seba aj ich, pretože si zbabela priznať si pravdu. Nie. Nie. Prestať. Nie.